Celkovo má samospráva naplánované zrekonštruovať 13 komunikácií, 6 chodníkov a 5 parkovísk. Práce sú rozdelené na etapy počas rokov 2018 a 2019. Rekonštrukcie spočívajú v tom, že sa vyberie vlastne aj to ložisko pod cestou a spravidla sa to robí aj spolu s chodníkmi, ktoré sa tiež vlastne úplne na novo v podstate vybudujú. Ide o generálne rekonštrukcie vybraných ciest, chodníkov a parkovisk, ktoré sú náročné po časovej aj finančnej stránke. Celkovo tá suma bola približne 1 600 000 eur a teda bolo to zaplatené z rozpočtu mesta. Tento rok dodávateľ zrekonštruuje komunikácie na uliciach Východnej, Mišíka, Šoltésovej, Klementisa, Mierové námestie a Rad Tolstého. Na zozname sú aj 4 chodníky vo vnútrobloku ulice Mišíka, chodník na Traťovej, Björnsonovej a Štefánikovej ulici pred bytovým domom 133. Vyberajú to poslanci výborov volebného obvodu s tým, že mesto rozdelí určitý objem peňazí a každý obvod podľa počtu obyvateľov si teda môže vybrať tú svoju prioritu. Myslíme si, že aj týmto sa zásadne zlepší, teda kvalita života v meste a teda budeme, ako som už uviedla, budeme to pokračovať na budúci rok, aby sa to celé malo dokončiť. Dodávateľom prác je spoločnosť Štrabak, ktorá vzišla z verejného obstarávania. To prebehlo bez komplikácií. Bolo teda veľa záujemcov súťaží, ale s najnižšou cenou vyhrala spoločnosť Štrabak, ktorá teda pre nás je už osvedčeným dodávateľom. Realizovali sme spoločne viacero stavieb podobného typu. Kompletné rekonštrukcie ciest i chodníkov sa často nevyhnú ani problémom, ktoré vznikajú až pri samotných stavebných prácach, napríklad pri riešení vstupov k bytovým či rodinným domom. Takéto veci sa potom musia operatívne riešiť, ale snažíme sa vždy na to reagovať a teda urobiť to tak, aby boli spokojní aj ľudia.